Dobrý deň, takže vážení kolegovia, vítam vás na tejto dnešnej fiktívnej vedeckej konferencii. Vlastne zaoberá sa svetom častíc. Moje meno je Marek Garaj, som študentom 2. ročníka gymnázia na Spojenej katolíckej škole svätého Františka Asiského v Banskej Štiavnici. Čiže keďže sa táto konferencia zaoberá svetom častíc, pozná niekto z vás nejaké častice? Hociaké? Či ste sa nejaké škole učili? Atómy. Áno, napríklad ešte niečo? Dobre, vidím, že už asi veľa nie, čiže ste nedávali asi dobre pozor. Moji kolegovia však vedia do tejto časti fyziky viac, o týchto časticiach, čiže vlastne oni vám o tom povedia viac. Ako prvý sa predstaví môj spolužiak, Richard Cánik, ktorý pôsobí ako teoretický fyzik, takže predávam slovo jemu. Dobrý deň, ďakujem svojmu kolegovi za uvítanie. V prvej časti našej prezentácie by som vás chcel oboznámiť s elementárnymi časticami. A na začiatok by sme si mohli vysvetliť, čo to vlastne tie elementárne častice sú. Vedel by mi niekto z vás povedať, vlastne čo znamená to cudzie slovo elementárne? Základné, hej, veľmi dobre. Sú to základné alebo pôvodné častice. Tak nahľadneme trocha do histórie. Už v 5. storočí pred našim letopočtom v starovekom Grécku Demokritos predpokladal, že všetko bude tvorené nedeliteľnými atómami. Na 50% mal pravdu, pretože v 20. storočí sa podarilo experimentálne dokázať existenciu atómov. Prečo iba na polovicu? Môžeme vidieť, že on tvrdil, že sú nedeliteľné atómy. Zistilo sa, že atómy sú, ale že nie sú nedeliteľné, ale že sú deliteľné. To 20. storočie. Nebol to jeden experiment, ale bol to sled viacerých experimentov. Začalo to v roku 1897. Pán Joseph John Thomson predstavil svetu svoj pudingový model. Ten pudingový model vyzeral nejak takto a on tvrdil, že v kladne nabitej zmesi sú voľne roztrúsené elektróny. Čo na tomto obrázku tu môžeme vidieť? To je vlastne tá kladne nabitá zmes a tu sú roztrúsené tie elektróny. Prečo pudingový model? Pán Thomson bol Angličan a v Anglicku sa zvykne, teda som sa zvykol v tej dobe, jedávať puding s rozienkami. A jemu to strašne pripomínalo ten puding a pre neho bol vlastne ten puding tá kladne nabitá hmota a tie hrozienka boli tie jeho elektróny. Ďalej, v roku 1918 pán Ernest Rutherford predstavil svetu svoj model atómu. On tvrdil, že on zistil na základe svojich experimentov, že väčšina kladne nabitej hmoty sa nachádza uprostred atómu. A čiže zistil, že to nebude nejaká kladne nabitá hmota, ale že to budú vlastne nejaké protóny a okolo nich budú kružiť elektróny. Ďalej až v roku 1932 pán Chadwick objavil vlastne neutrón a neskôr bolo svetu predstavený už vlastne planetárny model atómu, ktorý môžeme vidieť tu, ktorý sa delí vlastne na jadro a obal. V jadre sa nachádzajú protóny a neutróny, obal a elektróny. To je vlastne to, čo by si už mali poznať. Lenže neskôr pri jadrových reakciách boli objavené ďalšie častice. Tu sa dostávame už k veciam, ktoré možno vám nebudú veľmi známe. Objavili sa tzv. Neutrína, pióny, mióny alebo hyperóny. Dnes máme známy už viac 500 subatómových častíc. Tu by som sa zastavil pri tom slove subatómových. Vedel by mi niekto z vás povedať, čo znamená vlastne toto slovo subatómové? No tak, že určite nebudete vedieť, ale sa bojíte. Predpo nás sú znamená vlastne, že menšie, čiže subatómové častice budú všetky menšie ako tie atómy. Poviem vám tu takú zaujímavosť, napríklad tie neutrína. Neutrína sú častice, ktoré nič nezastaví. Nezastaví ich ani ja, nezastaví ani múr a nezastaví ich dokonca ani planéty. Neutríno proste letí vesmírom a ide cez všetko. Práve v tejto chvíli vami prechádza množstvo neutrín. O neutrína je taký vtip, snáď môžem povedať, že príde neutríno do baru a bar vám vraví, že neutrína nenalievam. A neutrino poveda, nevadí, ja vám prechádzam. Dobre, pre také lepšie ozrejmenie, že ako by mal atóm vyzerať, existuje na to veľmi dobrý príklad. Predstavte si futbalové ihrisko.
Všetci viete, ako vyzerá futbalové ihrisko. A predstavte si v strede futbalového ihriska hráča. Kebyže atóm n-krát zväčšíme, tak sme dostali futbalové ihrisko. A ten hrášok na tom futbalovom ihrisku by bolo jadro a celé to futbalové ihrisko by bolo obal. Čiže vidíme na tom obrázku, že aké je to jadro maličké oproti tomu obalu. Taký paradox. A ešte druhý paradox k tomu, to jadro je oveľa ťažšie ako ten obal. Jadro tvorí skoro celú hmotnosť atómu, čo je nejakých, sa mi zdá, že 10 na minus 26 kg. Taká zaujímavosť. No a zistilo sa pri tých jadrových reakciách, že je tu viac ako 500 subatomových častíc. Nespočetné množstvo častíc, teda keď som sa ich podarilo rozdeliť do takéto tabulky, kde ich rozdelili na základe ich hmotnosti. Máme ľahké častice, leptóny, potom stredné častice mezóny a ťažké častice baryóny. Stredné častice a ťažké častice sa jedným slovom môžu nazvať aj hadróny. Tu máme reprezentáta každej častíc, že vidíme, že napríklad elektrón je ľahká častica a protón a neutrón sú ťažké častice. Čiže to nám vysvetľuje možno, že prečo je to jadro ťažké. No a teraz ako zistili, že tie sú ťažké a tie ľahké? Zistili, že tie ťažké sa skladajú ešte z ďalších troch menších častíc. Tie menšie častice nazvali kvarky. Čiže tie ťažké sa skladajú z 3 kvarkov, tie stredné z 2 kvarkov a tie najľahšie leptóny z 1 kvarku a od nich sa tvrdí, že sú pravdepodobne zatiaľ takými elementárnymi časticami. Čiže na základe tejto tabulky by sme mohli tvrdiť, že existuje 12 naozaj elementárnych častíc, je to 6 leptónov a 6 kvarkov, ktoré sú bezštruktúrne, ďalej nedeliteľné a v každej z týchto častíc existuje antičastica. Možno by si mi vedeli povedať, čo znamená antičastica. Tak dedučne. Protičastica. Proti. Áno, niečo proti. Čiže antičastica je častica k danej častici s opačným nábojom. Čiže keď má častica kladný náboj, tak antičastica bude mať záporný náboj. Či môžeme povedať pár antičastic, napríklad elektrón, by vedel niekto z vás, aká je antičastica? Proton. Nie, pozitrón. Elektrón je pozitrón, myón napríklad antimión, protónu, je to také, že by ste si mysleli, že protón a elektrón, že sú k sebe navzájom antičastice, ale nie sú. Protónu je antičastica, antiproton. No, teraz tu máme tých akože elementárnych častí, zatiaľ, neviem, čo nám ešte fyzika pripraví. Čiže máme tu tých 6 kvarkov a tých 6 leptónov. Vidíme, že tieto kvarky sa delia ešte do tých 3 vrstiev alebo generácií. V prvej generácii máme up-down, charge-strange, v druhej a tretej je to up-down. Tu som podotkol, že názvy kvarkov nesúvisia s ich reálnymi vlastnosťami. Čiže ako napríklad tu máme, že očarujúci a podivný, nemá to nejaký význam pre ten kvark bližší. Pre kvark je charakteristická jedna z 3 farieb, je to buď červená, zelená alebo modrá. Je to iba vec dohody a je to vlastne z toho praktického hľadiska. Ďalej tu máme tých 6 leptónov. V prvej generácii máme elektrón a elektrónové neutríno, v druhej generácii máme myón a myónové neutríno a v tretej generácii máme tau leptón a tau neutríno. Tak, zatiaľ čo sa fyzikom podarilo, tak došli vlastne až sem. Tak toto by mali byť tými fakt elementárnymi časticami zatiaľ. Uvidíme, či ešte fakt zistia, že napríklad, že sa budú dať deliť ešte ďalej. No a teraz tak na zrekapitulovanie. Takže, začalo to v 5. storočí pre našim letopočtom. Demokritos objavil atóm. Potom prišlo 20. storočie, jadrové reakcie, zistilo sa, že atóm je deliteľný. Je deliteľný na jadro a obal. Potom sa zistilo, že v jadre už ako vieme sú protóny a neutróny a v obale sú elektróny. No a čo ďalej išlo, to už vieme, čiže išli ťažké častice, stredné a ľahké a dospelo to vlastne až ku 6 kvarkom a 6 leptónom. No tak, z mojej strany by bolo toto všetko. Snad som vás veľmi nenudil, že vás to aspoň trocha zaujalo. A teraz by som vám chcel predstaviť môjho kolegu Patrika Búriho, ktorý je študent 3. ročníka a dnes vystupuje ako praktický vedec a fyzik z Ternu. Tak prenechávam slovo.
Dobre, tak ďakujem za slovo môjmu kolegovi. Ako už spomenul, som praktický fyzik, experimentálny z CERNu a mojou úlohou v tejto prezentácii je vám približiť našu prácu a hlavne vysvetliť, čo je to CERN, kde sa nachádza, jeho prínos pre ľudstvo, niečo o urýchlovači a jeho praktické využitie. Takže CERN založili v roku 1951 12 štátov a v roku 1954 sa začalo s výstavbou. Toto mesto, ako vidíme, leží na rozhraní Francúzska a Švajčiarska. Tu máme hranicu, ktorá vlastne rozdeľuje. Ďalej vidíme túto elipsu, ktorá nám hovorí o tom, že tam sa niečo nachádza. Je to tunel, ktorý je zakopaný pod zemou a je to urýchlovač. Čo je to ten urýchlovač? No takže urýchlovač je výskum, v ktorom pracujeme. Poháňame tadiaľ protóny, ktoré sa zrazia a ďalej získavame mnohé subatómové častice, ako kolega už spomínal, že sa ďalej menia na myóny, pióny a neutrína napríklad. To je cyklický urýchlovač. Ďalej máme lineárny, ktorý má svoj začiatok a koniec. K tomu cyklickému má svoj začiatok, ale svoj koniec nemá určený, lebo sú proti sebe poháňané napríklad tie protóny a svoj koniec má vtedy, keď je nejaká zrážka. Lineárny má svoj začiatok a určený koniec, ktorý neovplyvníme. Na druhú stranu, aby si bol lepšie na Nie. A môže, ale tak skrátiť. ľahká. My ti približím. Tak, veľmi. Tak ako som spomínal, toto mesto je vedecké a jedno z tých stanovíš, Atlas, ALICE, napríklad LHCb, je na tomto obrázku. Toto je Atlas, kde napríklad pracujeme aj my zo Slovenska. Spomínal som na začiatku, že založilo toto mesto 12 štátov, no v súčasnosti je nás tam asi 20. K tým číslam, Slováci ich je tam, teda nás je tam tých okolo 60 a celkovo máme 2300 vedcov, ktorí pracujú celoročne. Pravda, že máme externých, ktorých tam je okolo 10 000 z 500 rôznych inštitúcií. Takže tento obrázok nám ukazuje rôzne urýchlovače, ktoré sa nachádzajú v tomto meste. My sme dosiaľ videli len tento veľký, hadronový a tento lineárny. No je ich tam oveľa viac, na ktorých sa pracuje, však 2300 vedcov nebudú pracovať na jednom urýchlovači. Ako som spomínal, ten obrovský tunel, ktorý sme tam videli v pomyselnej elipse, je zakopaný pod zemou 50 až 150 metrov. Tu máme ten Atlas, ktorý sme videli v predchádzajúcom slajde, a ALICE, napríklad CMS, LHCb. To sú výskumné stanice, ktorých je tam neurokom veľa. K tomu tunelu môžem asi tak povedať, že napríklad jeho dĺžka celková, vie niekto, koľko to je? Tak tipnite si. No, celý obvod. Kilometroch. 26,5 kilometra. Na tomto slajde vám budem chcieť priblížiť, ako to vlastne funguje. Vidíme, ako som spomínal predtým, že lineárny urýchlovač má svoj začiatok a má svoj koniec. Koniec je tienidlo alebo tzv. Terč. Na takom istom princípe funguje aj ten cyklický, ako som spomínal, len je napríklad oproti sebe púšťané napríklad tie protóny. Takže máme tu zdroj nabitých častíc, predstavme si, že to je telo a zase budem pracovať s protónami, lebo s tými najradšej pracujeme. A tie protóny sú vymrštené obrovskou rýchlosťou do elektród. Toto sú elektródy. Vie niekto, čo sú elektródy? No elektródy je zariadenie, ktoré je nabité kladne a záporne. Teda sú vymrštené tie protóny do elektród. A keď sa tie protóny do elektród dostanú zhruba v strede, tak je tu taký prístroj, že vysokofrekvenčný generátor. Ten generátor nám pôsobí na tie elektródy tak, že prepína tie póly. Teda tá elektróda, protón teda do tej elektródy, keď sa dostane do stredu, tak ten generátor prepne póly
aby už nepriťahovalo, ale vypudzovalo, teda odpudzovalo a vymrští ten protón do ďalšieho elektródu. Elektród to zase v strede, keď sa dostane generátor, prepne, zase vymrští, prepne, vymrští, až sa nakoniec dostaneme do terča, alebo tzv. Tienidla. V tienidle je zrážka, na ktorej zisťujeme rôzne vlastnosti týchto protónov, deliteľnosti, hmotnosť, rýchlosť a takéto veci. Asi ste si všimli, že každá elektróda je väčšia a od seba narastá. Prečo to je? Tak preto to je, aby ten protón naberal čo najväčšiu rýchlosť. Teda čím väčšia rýchlosť, tým väčšia zrážka. Takže rýchlosti. Napríklad naša najväčšia rýchlosť bola 7 teraelektrovoltu, čo je obrovská rýchlosť. Ďalej v ďalšom slajde budeme vidieť vlastne, že vedci nie sú len nudní, ale vedia sa aj zabávať a presne toto bolo v tých najväčších rýchlostiach, čo sme dosiahli na meraných hodnotách. Takže takto to vyzerá, keď sa oslavuje, sa niečo podarí. Ja som tam nebol. Takže tieto obrázky nám približne ukazujú, ako to tam vyzerá. To bola výstavba jedného elektródu. Jeden elektród vyzerá takto. Teda viete, čo sme si ukazovali, to červený valec, to je jeden elektród. Takže jeden elektród pri výstavbe vyzeral takto a v skutočnosti vyzerá takto. Z čoho sa skladá? Takže skladá sa najmä z magnetických látok, teda železa a medi. A v strede, ako vidíte, je tam taký tunel a ten je dôležitý. To je vlastne celé to gro, kde sa ten protón poháňa a kde vznikajú zrážky. Tu vidíme vlastne ľudí oproti tomu elektródu, aké to je obrovské. Teda predstavte si, je to 50 až 150 metrov pod zemou a je to 20 metrov zhruba výška a jedna elektróda váži okolo 7000 tón. Takže to je obrovské. Takéto niečo vidíme u nás v CERNe v počítačoch, keď vznikajú zrážky. Ako kolega už spomínal, vznikajú rôzne pióny, myóny a neutrína. Ako už hovoril, že neutrína prechádzajú všetkým, tak neutrínum je toto. Toto je jeden obrázok, ktorý vlastne nám ukazuje, ako sa staráme o urýchlovače, teda nedá sa to kontrolovať len tak, že idete pešo, lebo však to je obrovská vzdialenosť, tak sa vozia chalani na to. Kto by mi vedel povedať, čo je toto? Má to niečo s urýchlovačom. Je to slovenský urýchlovač, ktorý sa nachádza v Karlovej Vsi a je oveľa menší ako ten náš veľký hadronový a je len lineárny, teda má svoj začiatok a má svoj koniec. Ako vrajím, je v Karlovej Vsi a používa sa najmä na lekárske zariadenie. No, ku koncu, teda nakoniec by som chcel zhrnúť, čo všetko nám umožňuje veľký hadronový alebo tie menšie urýchlovače. Takže my v CERNe sa veľmi zaujímame o to, ako vznikol vesmír, teda veľkým treskom. Chceli by sme dosiahnuť takú vysokú energiu a chceli by sme vlastne zistiť, čo všetko tam bolo. Ďalej sa využívajú tieto urýchlovače najmä na lekárske účely, teda na diagnostiku rakovinotvorných buniek, ďalej na ich ožarovanie a na odpovede, hľadáme odpovede na zatiaľ nepoznáme, nezodpovedané otázky. Ja že budem všetko teraz. Prosím, kolegu Marka. Takže ďakujem mojim kolegom, že vám to takto pekne vysvetlili. Dúfam, že sme vás veľmi nenudili. Ja by som ešte nadviazal na môjho prvého kolegu Richarda, že vlastne od čias Demokrita prešlo už vyše 21 storočí a ešte stále je objavených len 4% vesmíru a vlastne zvyšných 96 je ešte stále neobjavených. To znamená, že takto je cesta ešte pre vás, že môžete objavovať vy ďalej. Ďakujeme vám.